Ahojte, vítajte pri novom videu. Dnes urobíme menší servis a to, že vymeníme filtre, zjednodušíme si nalievanie vody do dodávky, vymeníme pokazené pánty na posuvných dverách a namontujeme naspäť boiler, ktorý nám prišiel z reklamácie. Filtre kupovávam od značky MAN a olej dávam od značky Selenia. Kabínový a vzduchový filter dokážem vymeniť aj sám a zbytok mi urobia v servise. Tento som dal pravdepodobne naopak.
Ideme si vyrobiť takú vychytávku na plnenie vody, aby som sa o to nemusel starať. Iba to zapojiť. Môžem robiť ďalšie veci. Tak. Nasadíme. Musíme urobiť fintu s dvoma cucákmi. Skrátime hadicu. Uvidíme, čo to sú. Tak. A vlastne naša hadica končí takýmto filtrom. Takže len nacucnem a tankujeme. Ideme vymeniť aj všetky 3 pojazdy, lebo dvere sa už zle zatvárajú.
Pre ušetrenie času, keď budete meniť horný pojazd, musíte ho odmontovať celý od dverí, inak tam nevobcháte kolieska do tej kolajnice. Boiler sa nám pokazil asi po týždni a už konečne došiel z reklamácie, takže ho ideme nainštalovať. Boiler sme hneď po návrate reklamovali, bolo to vybavené celkom rýchlo a poslali nám nový kus a ten treba teraz takisto namontovať. Ďakujeme za sledovanie tohto videa. V budúcom poslednom prestavbovom videu uvidíte, ako sme spravili nejaké vylepšenia a dokončili sme to, čo sme dokončené nemali.